Bývanie. Či už krátkodobo na služobnej ceste, alebo dlhodobo vo svojom vlastnom dome či byte. Rozhodujúce je, aby sme sa všade dobre cítili. Na riešenie takýchto rôznorodých požiadaviek je potrebný individuálny prístup nielen architekta, ale aj stavebnej firmy. Komplexné riešenie ponúka VS System Gruber firmy VST Verbundschalungstechnik. VS System Gruber je stratené debnenie, ktorého hlavným konštrukčným prvkom je cementotriesková doska a patentovo chránené plechové dištančné prvky. Všetky konštrukčné dielce sa vyrobia v špecializovanej dielni a na stavenisku sa jednoducho a rýchlo zmontujú pomocou patentovanej zubovej technológie. Po zmontovaní celého podlažia vrátane stropov a schodísk získajú VS dielce vybetónovaním konečnú stabilitu. Výrobná dokumentácia VS dielcov obsahuje už všetky potrebné otvory a prestupy vrátane výstuže. Takto naprojektované dielce sa s milimetrovou presnosťou vyrobia na špecializovanej výrobnej linke. Výrobný proces VS dielcov je takmer bez odpadov. Použitá technológia dovoľuje spracovať aj tie najmenšie odrezy. VS systémom je možné vyrobiť takmer všetky konštrukčné prvky obsiahnuté v stavebnom diele. Jednotlivé VS dielce musia byť dodané na stavbu presne na čas. Zatiaľ čo sa prvý stenový element zaistí šikmou z perov, visí na žeriave už nasledujúci stenový prvok. Už osadená stena je vybavená spojovacími prvkami, ktoré umožňujú veľmi jednoduché spojenie s nasledujúcou stenou. Na výkresoch je postup montáže presne označený poradovými číslami. Elektroinštalačné práce sú oproti klasickým murovacím systémom jednoduchšie a celá stavba je takmer bez odpadov. Po osadení stropných prvkov a doarmovaní nasleduje betonáž. Cementotriesková doska zostáva na betónovom jadre, čím odpadá časovo a finančne náročné oddebňovanie. Tekutá betónová zmes a postupné betónovanie po vrstvách zabezpečia dokonalé vybetónovanie debnenia. Stavebné dielo postavené týmto systémom má vynikajúce zvukové a tepelnoizolačné vlastnosti. VS systém v sebe spája výhody masívnej stavby s rýchlosťou montovaných konštrukcií. Možnosti použitia VS systému sú takmer neobmedzené. Systém je veľmi variabilný a je ho možné použiť na akýkoľvek tvar pôdorysu bez modulových obmedzení. Zatiaľ čo sa v horných podlažiach ešte montuje,
Je možné už v hotových spodných podlažiach pokračovať vo výstavbe. Dokonale rovné plochy VS stenových a stropných dielcov ponúkajú široké možnosti povrchových úprav. Vstupná hala a reštaurácia v hoteli postavenom VS systémom, prvý dojem je vždy rozhodujúci. Každé stavebné dielo musí byť premyslené do najmenšieho detailu a len tak je možné prezentovať úspešný výsledok. Súčasné stavebníctvo vyžaduje stavebný systém, ktorý je flexibilný a je schopný sa prispôsobiť, či už sú to malé objekty ako rodinné domy, alebo väčšie stavby ako hotely, parkovacie garáže a bytové domy. Na všetky tieto požiadavky ponúka optimálne riešenie VS System Gruber firmy VST Verbundschalungstechnik.